boli iba partičkou kovbojov. Ale našli výnimočného koňa. Stačí slovo a vie, čo má robiť. A odvahu staviť na ňo všetko. Toto je pretekár. Sledujte ich neuveriteľnú cestu na legendárne Kentucky Derby. Váš kôň sa naozaj kvalifikoval do derby. Čo prosím? Premiéra strhujúceho skutočného príbehu. To nehrá, ten nevyhrá. Keď pocíti šancu, vyletí. 51 na víťazstvo. V sobotu o 20:30 na Doma.